Milí hostia, rád by som v tejto chvíli odovzdal slovo, ako to ja hovorím, matke plesu, našej pani riaditeľke Lukke Tomčíkovej. Týmto ťa pozývam, sem ku mne. Ďakujem pekne. Milé dámy, vážení páni, je mi potešením privítať vás na ďalšom ročníku nášho školského plesu, tak ako povedal môj kolega, už 11. ročníka. Vítam tých, ktorí nám zachovávajú svoju priazeň a možno tu máme aj takých, ktorí sa zúčastnili všetkých 11. ročníkov. Vítam aj tých, ktorí sa k nám rozhodli prísť prvýkrát a dúfam, že budú sú tu poslední. Školský ples. V prúde tých uponáhľaných, rýchlych, dynamických dní ani neviem, ako ubehne rok. Ten náš osobný, súkromný, ale dynamický aj ten náš školský. Čo sa teda od toho posledného ročníka zmenilo? No, vypravili sme na cestu stredoškolského štúdia našich deviatakov, ale myslím si, že veľmi zdatne ich nahradila nová garnitúra, za chvíľku ich uvidíte, sme na nich pyšní, lebo sú veľmi šikovní. Privítali sme v našej škole takmer 90 nových prvákov, prišli nejakí noví kolegovia, možno niektorí odišli a ten pracovný život je veľmi, veľmi rýchly. Až po roku prišla doba plesová a my sme tak ako vždy uvažovali, či áno, či nie. A potom sme sa pozreli do kalendára a bol tam taký veľmi pekný dátum. 22.2.2020. Nedá sa neurobiť ples a preto sme tu. To bolo to, čo sme pripravili my. Aký bude tento ples, tohto ročný ples, to už záleží od všetkých nás. Aj od vás, ako sa budete baviť, ako vytvoríte náladu, ale ja viem, že tu tá nálada je vždy správna. Takže ja by som v tejto chvíli chcela poďakovať opäť svojim kolegom, ktorí mi pomáhajú zorganizovať ples a už nech sa teda trošku pripravia na ten úvodný prípitok, pozývam ich sem k sebe. Ďakujem všetkým sponzorom, od ktorých sme dostali bohatú tombolu a ja dúfam, že každý z vás pôjde ráno s nejakou peknou cenou. Teším sa na vystúpenie našich žiakov, na ďalší program, ktorý tu bude a prajem vám všetkým dobrú zábavu. Takže teraz pozývam na úvodný slávnostný prípitok svojich kolegov, ale aj vzácneho hostia dnešného plesu. A to je naša pani vedúca odboru školstva, Zuzanka, poď prosím ťa, Zuzanka Almáš-Koreňová a ja ju poprosím. Veľmi pekne ďakujem za to milé pozvanie. Ja budem taká neformálna, ja som celá neformálna, kto ma pozná, tak vie. Chodívame my na tento ples s mojim manželom, no to teraz asi 5. krát. A veľmi dobre sa to cítime, pretože vždy je úžasne zorganizovaný, vždy sú to skvelí ľudia, veľmi dobre sa to cítime. A keď sem ideme, tak vždy mám stáčka aspoň jedný pančuchy náhradné, lebo ja sa potom vždy vyzujem a ich tu zoderiem. Takže znova sme sa sem tešili a ja vám želám príjemnú zábavu, úžasné tombolové výhry, lebo v lani dosť sa to tam krútilo po mojej strane pravom krídle a vzadu okolo nás náš stôl vyhral po druhýkrát v roku tortu. Takže aj teraz máme, dobre? Chcel sa veľmi radi podelíme, ak zase vyhráme. No ale každopádne želám vám príjemnú zábavu a riadne to tu roztočte a ženy zodiete pančuchy, manželia, potom domov odniesie kľudne náručí a krásny večer vám želám. No zdravie. Ďakujem pekne. No nemáme gong.
školský zvonec by vás tak mohol akurát vystrašiť, takže teda na zdravie, na budúcnosť.